možno aj u vás sa ešte nájde zabudnutý či odložený časopis Móda. Ak je tomu tak, je najvyšší čas nájsť ho a oprášiť, aby ste po skončení našej relácie mohli pokračovať v spomínaní na módu z archívnych čias. Hneď však neodchádzajte, pretože nás čaká naozaj unikátna hudobná ukážka. Predstaví sa v nej legendárny spevák Jiří Šelinger, ktorý kvôli svojmu krátkému životu obohatil televízny archív len málom svojich piesní. A ešte menej je takých záznamov, čo Šelingera zachytávajú spontánne vystupujúceho medzi ľuďmi, neviazaného štúdiovými pokynmi režiséra. My taký záznam našťastie máme a pravdepodobne sa na obrazovkách objaví poprvý raz od svojej premiéry v roku 1980. Jiřího Šelingera uvidíte na jednom z jeho posledných televíznych záznamov vôbec na výstave Trenčín – Mesto módy. Dívka mě líbá, do očí se mi dívá, šeptá krásný si moderní a že pravdu má každý dosvědčí. Srdce mé rázem zí a ruku, když mi výzká, hladí knír voskem zpevněný, šeptá krásný si moderní a že pravdu má
se přitulí k hlavě mé pulichu z bambulí. Plás se úspěchy sklízím jen tím svému svetru s jelenem. Tepláky s bílým lampasem, zdobené růží za pasem. Ozdraví, že se obávám, na obou uší klapky mám. Krásna, vzácna pesnička od Jiřího Schellingera. Trošku dlhá, ale my sme vám to pustili celé, samozrejme, lebo však Schellinger s trvalou v tom kostýme, ako ohruje tie kúpeľné hostky, no to je nezabudnutelný zážitok. Ináč, keď spomínate tie trvalé, tak to bola taká súčasť toho módneho sveta. Kto nemal trvalu, ako keby ani neexistoval, ani nikde nemohol ísť. Tie ženy najprv išli na trvalu a potom napríklad oslavovali madeže. No, lenže u mňa to vyvolalo trvalú traumu, pán kolega, toto. Pretože ja som tie ženy v tých 80 rokoch vnímal ako také ženy s veľkými hlavami brčkavými. Mňa, ako dieťa som tým trpel dosť. Na západe vraj tie trvalé boli oveľa kultivovanejšie, prispôsobené tvaru hlavy ženy a tak ďalej. U nás sa to robilo uniformne, cakum prásk, išla trvalá a všetky potom mali také tie veľké účesy. No, skrátka, takto to dopadlo, ale pán kolega, poďme mi na ďalšiu archívnu ukážku a tam sa ešte trvalé nenosili.